Tvarohová nepečená torta je moja obľúbená od detstva. Každý má na ňu samozrejme svoj recept. Ja som dnes dala pol kila tvarohu, približne pol litra šľahačkovej smotany, mám tu aj nejaké otvorené kyslé smotany a zvyšky tvarohu od minula. Pridám vanilkový cukor, piškotky, zo pár plátkov želatiny, aby dobre držala tvar a samozrejme nejaké dobré ovocie zo záhradky. Použijem tortovú formu a pre lepšiu konzistenciu celú zmes vymixujem v mixéri. Na spodok formy si naukladáme piškoty. Niekto ich tam nahádže, no ja to musím mať upratané. Do mixéra si dám tvaroh, kyslé smotany, šľahačkovú smotanu a cukor. Všetko spolu vymixujem a ochutnám. Niekto pridáva aj citrónovú šťavu alebo citrónovú kôru. Medzi tým si podľa návodu želatinové plátky naložím do studenej vody a nechám ich napučať. Mierne prihrejem a za stáleho miešania nechám trošku vychladnúť. Pridám lyžicu tvarohovej zmesi a potom celú želatinu preložím do mixéra a opäť dobre vymixujem. Potom už len do formy prekladám s piškotkami a ovocím. Hotovo. Hotovú tortičku necháme aspoň 12 hodín v chladničke. A je to tak dobrú chuť?